Je streda 6. maj, ponúkame vám tie najnovšie správy. Vitajte. Prvý prípad nakazenia koronavírusom sa v Srbsku objavil presne pred 2 mesiacmi 6. marca. Dnes máme registrovaných spolu 117 474 nakazených. Za posledných 24 hodín bolo testovaných 6 196 ľudí, z čoho 114 vzoriek bolo pozitívnych. Hospitalizovaných je k dnešnému dňu 1750 pacientov a 48 z nich potrebuje respirátor. Za posledný deň zomreli ďalší traja. Nie je dôvod, aby v Srbsku naďalej platil mimoriadny stav, pretože podľa odborníkov je splnená podmienka na to, aby sa tento stav ukončil, povedala dnes na zasadnutí parlamentu premiérka Ana Brnabičová. Podmienkou bolo, že aspoň 7 dní po sebe musí byť počet novonakazených menej než 5% z celkového počtu nakazených a v Srbsku je takáto situácia od 28. apríla. Zatiaľ budú naďalej fungovať krízové štáby, pokračovať sa bude aj v testovaní občanov, aby sa zabezpečila úplná bezpečnosť a aby sa predišlo druhej vlne epidémie. Na ďalšom zasadnutí krízového štábu sa určia ďalšie konkrétne podmienky, týkajúce sa napríklad návratu našich občanov zo zahraničia. Asi 1,1 milióna zamestnancov, ktorí sú zamestnaní v 237 tisíc malopodnikateľských objektoch v Srbsku a ktorí žiadali od štátu pomoc vo forme vyplatenia 3 minimálnych platov, pretože počas mimoriadneho stavu museli dočasne zatvoriť svoje prevádzky, môžu čakať túto formu pomoci už zajtra, kedy bude vyplatená prvá časť, vyhlásil minister financií Siniša Mali. Peniaze budú vyplatené priamo na účet týchto firiem a štát v prvej časti vyplatí 3 miliard dinárov. Potom plánuje vyplatiť žiadateľom ešte dve ďalšie rovnaké sumy podľa dohody, že pôjde spolu o vyplatenie 3 minimálnych platov. Dopravná spoločnosť Lasta Sriem v Starej Pazove oznamuje cestujúcim, že v piatok 8. mája začne fungovať celá medzimestská doprava, pričom autobusy idúce do Belehradu jazdia už od pondelka 4. mája. Ako vyhlásili zodpovední z podniku Lasta, po zrušení mimoriadneho stavu bude platiť cestovný poriadok ako v sobotu. Počas mimoriadneho stavu sa Lasta starala o dopravu zdravotníkov aj ďalších zamestnaných, aby sa mohli dopraviť na svoje pracoviská smerom do Belehradu. Odporúča sa všetkým cestujúcim, aby aj naďalej nosili ochranné rúška a rukavice. Pri vstupe na autobusovú stanicu v Starej Pazove sa bude vykonávať meranie telesnej teploty a počas jazdy v autobuse musia cestujúci od seba dodržiavať primeraný odstup, čo budú kontrolovať službu konajúci. Všetci tí, ktorí si kúpili mesačné cestovné lístky na marec a využili ich len v prvej polovici marca, tieto marcové lístky môžu využívať do 15. mája. Včera večer aj počas noci na území obce Stará Pazova napadlo od 8 do 16 litrov dažďa na metr štvorcový. Najmenej zrážok bolo v oblasti Podunajska a na Salaši Petrovič a najviac priamo v Starej Pazove. Po dlhšom období sucha tento dážď privítali najmä poľnohospodári, ktorí potrebujú vlahu pre pšenicu, jačmeň či neskôr posadenú kukuricu a olejnaté plodiny, ale vlastne aj pre všetky plodiny, aby sa podporil ďalší rast a posilnenie rastlín. Od začiatku vyhlásenia mimoriadneho stavu sa veľa mladších aj starších dobrovoľníkov prihlásilo na výzvu Kancelárie pre mládež, aby svojou aktívnou účasťou počas 7 týždňov prispeli k poskytnutiu nevyhnutnej pomoci najmä pre občanov starších ako 65 rokov. Išlo najmä o vybavenie nákupov, vyzdvihnutie dôchodkov alebo liekov, platenie účtov a podobne. Dobrovoľníci boli rozdelení do skupín a každá skupina denne navštívila asi 10 domácností. Dôchodcovia sa tešili na každý príchod dobrovoľníkov, pretože počas epidémie mali zákaz vychádzať zo svojich domovov a dobre im padla takáto návšteva. Na druhej strane dobrovoľníci mali dobrý pocit a boli spokojní, že mohli pomôcť. Vytvorilo sa tu aj nejedno priateľstvo, dokonca aj s pozvánkou na kávu po skončení mimoriadneho stavu. Srbská pravoslávna cirkev zaznamenáva dnes sviatok svätého veľkomučeníka Georgia, ktorému je zasvetených asi 330 chrámov. Dnešný sviatok je známy pod názvom Ďurdjevdan. Po svätom Nikolovi je toto druhá najrozšírenejšia sláva v Srbsku. Aj keď mnohé rodiny oslavujú, predsa aj dnes platí policajný čas, a to od 18. hodiny do 5. ráno, a epidemiológovia vyzývajú občanov, aby tento veľký sviatok oslavovali doma, bez návštev, len v najúžšej.
najužšom kruhu rodiny. Vo štvrtok pekné slnečné počasie len s malou oblačnosťou z rána a podvečer. Denné teploty sa budú pohybovať od 8 do príjemných 17 stupňov a čo sa týka vetra, ten po celý deň pocítime zo severozápadu. No a nakoniec meninoví oslávenci dnes blahoželáme Hermínam, zajtra je v kalendári Stanislav a Monika. A to už bolo z dnešných správ všetko. S novými informáciami sa prihlásime opäť zajtra. Majte sa pekne.